Takže čaute ľudia, vás tam pri novom videu a tentokrát to je už druhá časť z môjho ultra hardcoreu a dúfam, že prežijeme aj túto časť. Nezabudnite tu kliknúť na like, odber, no a my ideme na to. Dneska, ale akože, chápeme sa. Tak najprv si akože spravíme železné nuggetky. Tak, a máme 20 železa. No, ja by som si spravil teda v prvom rade tie veci, čo nemáme. Takže to znamená kalhoty a to fakt. Dobre, aspoň máme ironové, no. Také niečo. Zase ďalší fail. Dobre, tak. Teraz môžeme si spraviť aj krompáč. Akože železný. No a čo by sme dneska chceli spraviť? Teda ja by som chcel spraviť hlavne to, že by som si chcel rozšíriť tento ostrov náš. Lenže, kde sa nám podiel vlastne drevo? Ja neviem. Ja som asi minul. GG. Som si chcel spraviť tyčky a z nich by som si spravil. No počkaj, ale mám tyčky v tom, to nemám. No dobre, tak ja musím vyťažiť hlinu rukou, bohužiaľ. A preto, to sa mi neoplatí vôbec. Dobre, takže ja by som asi šiel na loďke. Takže tuto bude moja bejsa. A ja si to označím niečo, neviem, čím si to mám označiť. Aby som tu keď tak došiel, Ja si to označím lanternou. Budem sa to mať prečo vrátiť pre lanternou. Takže ideme asi tadeto. Takže ideme tadeto. Asi tu nebudú dvere, že? Sú tu dvere. Ja idem po dvere. Yes. Tu sú dvere. Dobre. Tak, zoberieme si asi všetko si zoberieme. No a vlastne tu si môžeme natešiť aj stromy. Vidíš? Aj drevo, všetko. Vlastne aj tie dvere si zoberiem so sebou asi. Dobre, toto si dám, toto si dám sem. Dobre. Takže toto si zoberieme so sebou, pretože tu je ešte jedna čistka. Kde je tá jedna čistka? Dobre, tak musíme ísť. Tak, tu je jedna čistka. No, tak železo nejaké tu je. Aj lapis, aj toto. To sa nám hodí. Dobre. Nič iné tu asi není, lebo tu nič nevidím, takže asi tu nič není. Dobre, takže ideme asi naspäť na loď. Dobre, takže máme tu mach, to je dobré. Dobre, papier, hej. Wow. No a teraz, čo nepotrebujem? Počkaj, vlastne ja mám ešte tie veci. Tieto. Co si dám niektoré veci aj do toho. Dobre, zemiaky si dám sem, toto sem. Seno určite. Ale seno si dám asi... kam si dám seno? Dobre, toto si dám asi do tohto sačku. Tekvicu tiež, toto tiež. Aj tie lanterny. Kelp si dám tiež tam. No a toto tiež mám zobrať. Prečo nie? Dobre, sme tu. Na našom ostrovčeky. Ostrovčeky. Dobre, takže sme na našom ostrovčeku. A ja by som si spravil teda už aj chest plate. A toto zahodím. Dobre, dáme si tu dvere ako proste pamiatku.
Spravíme si, počkať. Ja som si spravil už čestku, lebo ako nemám to kam dávať. 2 potrebujem, sa mi zdá. Hej, 2. Na čestku 2. Dobre. Takže čestku si dáme zatiaľ, to je len také provizorné, ja to budem mať úplne pekné tu. Lenže teraz potrebujem zatiaľ ako normálne si to niekam usporiadať, takže si to tu všade dám. No dobre. Takže teraz si to musíme... Dobre, ja si to teda z toho sáčku všetko... No ježiš. Dobre. OK, tak to je trošku viac veci. A toto bude tiež asi trošku viac. No, nemám to kam dať znova. Tak asi musím... Ježiš. Toto nie je dobré. Ja som to nedomyslel. Choď preč. Ja už je noc, ja som zabudol, že je noc. Lovec príšer. Yes. A v ultra hardcore. Tak to si zaslúžil like a odber, no. Dobre. Takže spíme. A znova sme sa zabudili. Wow. Tak, a urobím si ďalšiu čestku. Ježiš, fakt. Tak, urobíme si ďalšiu čestku, ktorú si teraz dáme bože. Dobre, teraz si ju dáme takto. Bum, bum, bum. Ja to za chvíľku rozstredím, hej. Teraz potrebujem si proste hlavne odložiť všetky veci. Dobre, to čo dáme preč, počkaj, to zoberiem. Dáme preč tento krompáč, to nechceme. Toto zjem. No. A ešte si zoberieme tieto dvere. Tak, zoberieme si dvere. Urobíme si lopatu. Počkaj, lopatu. Tak. Bum. Potrebujem železo. Mám veľa železa, takže chill. No vlastne akože mám ingoty, len ja si potrebujem ešte toto zmeniť. A mám aj gold nuggety, že? Tak, gold nuggety si tiež zmením. Tak. No. Dobre, ja si tu dám asi takže koberček. A tak nedám, tak nič. Škoda. Ale to, čo som chcel povedať, je, že si tu spravíme lopatku. A ideme dole. Tu si dáme dvere. A ideme težiť piesok. Ježiš. Ideme težiť hlínu. Aby sme mali, no, viete čo, aby sme mali normálnu akože planinu. A teraz si môžeme rozšíriť nás ostrov. Ja sa cítim fakt ako na Skyblocku, akože. Ale nechcem, aby to bol Skyblock. Proste ja si tu chcem spraviť normálne ostrov. Ale teraz sme v podmienkach, aký sme. No, takže máme už za chvíľku dobrú planinu. Ako keby, dobrú planinu. No, planina, bože. Ostrov, no. Ostrov. Akože to už nie, že stačí, ale už nemám hlinu.
Takže ešte by som tu dala akože viac tej hliny a tak zatiaľ to postačí, myslím si. No, ja by som už začala aj vôbec a tie všetko dávať takto. Fakt, ja to spadnem ešte asi 50 000 razy. Dobre, ja by som to dávala aj takto už. Pretože to už sa mi nepáči toto. Tak. Ty kokos. A teraz tu čo dám akože, neviem čo tu dám. Zase tomu tu spadlo akože. Dobre, ďakujem. Tak. Dobre, tu dáme toto, hlinu aj tu. A tu ďalej, tu dáme takto. Zoberieme si hlinu. Tak. A ešte tu jedno, ale tak. No, to zoberiem odtiaľto. Tak. Dobre. Dáme tu takto pece. Vlastne to som mohla dať aj na seba, vidíš. Ty kokos, ja to položím vždycky zle. Yes. Dobre, konečne. Dobre, máme tu cobblestone, asi nie, dobre, tak asi nie. Určite nie. Pretože kedy som ja mal ja cobblestone. Čo, tu je hlina? Ja vlastne to je tá... No, už viem, ktorá. Dobre. Ja by som asi ešte ďalšiu hlinu kopal. Vlastne toto môžem dať preč. A dať tam crafťar, no. A toto môžem dať vedľa. No ja som múdry. Dobre. Tak dáme tu asi ďalšiu znova vrstvu. To je takto rozširovanie. A fakt, mne to príde ako na Skyblocku. Proste, ale neviem. Nie. Ale nechcem to mať ako na Skyblocku, lebo proste nemám to rád. Keď proste nemám to rád. Že som na Skyblocku teraz. To nechcem. Dobre, ja si tu dám posteľ. Na to môžem dať ďalšiu posteľ, proste to je style. Dáme tu koberec. Ja neviem, prečo by som to robil, ale dáme tu koberec. Proste. Dobre, ďakujem. Fakt mi to padá úplne tam, kam chcem. Kde je ten ďalší? On zmizol. Dúfam, že sa niekedy vynorí. A tu je nejaká podzemná kejva. Irony. Ale tak, no teraz to nejdem. Prečo Irony možno pôjdem niekedy inokedy. Teraz asi nie. Smutné, ale no. Toto je zatiaľ moja baska. Je to hrozné. Ja viem. Ale proste chcem mať ostrov. Nikto mi to nezabráni, že budem mať ostrov. Takže ja budem mať ostrov. A toto by som tu nechal takto. Podľa mňa je to takto dobré, akože, že to je takto vo vode. Ani si to nevšimneš moc. No a teraz ideme robiť toto. To sa volá... akože ja sa považujem za buildera. Teda, no to teraz takto nevyzerá, hej, na prvý pohľad. Ale ako, keď budete vidieť, aké stavy budem robiť, tak potom mi poviete, že som builder, uvidíte. No, teraz som taký, že builder, ty kokos na 0,%. Fakt 0, dobre, toto si dám na seba. A no. Ja by som si šiel zobrať aj koňa, akože. Ale neviem na čom. No. Takže ja si tu osvetlím ostrov. Takto. Tak. Wow. Dáme si tu kvetináč. S kaktusom. To je drip. Áno, to je
asi tak všetko, ale akože je to tu pekné zatiaľ. Podľa mňa zatiaľ, alebo môžeme, počkaj, môžeme vlastne hľadať aj tú mapu, no mapu, ten poklad zakúpaný. Ale ja sa nevidím, kde som? Neviete, kde som na tej mape? Už sa vidím dole. Ale to som moc ďaleko, ja chcem niekde, kde nie som moc ďaleko. No tak buď si to. Viete čo, mne to je úplne jedno. Lebo to sa nedá. To neviem, kde to je. Takže toto padá. Ale potrebujem... Idem dať sugarcane tu. A kde by som to tak dala? Ja by som to dala asi sem. Takto. Tak, aby to bolo pekné. A toto ešte dám takto sem. Tak. Teraz to je pekné. A toto? Počkaj, daj mi to. Nie, môj sugarcane, dobre. Ja by som to dala ešte sem takto. Takto, no. To je brutálne. No a teraz by som šiel už aj toto. Už aj preč akože. Dobre, ja si spravím... Ježiš. Ja si spravím sneh. Kocky snehu. A dám si ich sem. Proste neviem prečo. Je to pekné, mne sa to páči. A toto si môžem vyjadať. Dobre, no, takže asi ideme spať. Na dvojposchodovej posteli. To musíte oceniť. A teraz sa zobudím no tak nič. Ja som si myslel, že sa zobudím na tej posteli. No nevadí. Takže ja by som asi teraz šiel spraviť to, že by som sa takto vrátil. A naťažil hlinu a drevo. Ty kokšo, taký klač. No tak dobre, tak nič. Možno získam kosť. Teraz získam kosť. Yes, mám kosť. Mám kosť, idem preč. Mám kosť, idem preč. Mám kosť, idem preč. Ty... Ja musím si dať to zlaté jabko. Ja si musím dať to zlaté jabko. Ja nechcem prísť za túto sériu. Nechcem prísť za túto sériu. Dobre bolo pokúšanie. Dobre, už vás nepokúšam. Už vás nikdy nebudem vidieť. Dovidenia. Dobre. Takže vieme, že nemáme pokúšať o ultra hardcore. O celý ultra hardcore. A vieme aj to, že nemáme ísť cez noc bez postele. Ach, bože môj. Dobre, tuto to je niekde, hej. Tuto to je. Čo tam je? Aha, tam nič nie je. Dobre, tak. Koľko tu máme deň? Počkať. Kde to je? Day 6, máme deň 6. Dobre. Ideme sa vyspať rýchlo. Dobre. Dobre, no máme tu aspoň máme tu viac vecí, ktoré si musíme vybaliť. No vybaliť, akože, no. Máme tu viac vecí, ktoré si tu dáme do nášho, no tohto. Dobre, toto sa mi už nepáči, takže to si dáme preč. Dobre, ja spím nové pod postelou. V Minecrafte sa dá spať pod postel.
Ale potrebujem akože už tie bomily. Fakt ako kostlivcov potrebujeme. Pretože proste kvôli tomu. No a dobre, počkaj, idem do krafťáku. Urobíme si dvere. Najeme sa tu pod vodou. A ideme urobiť, jak sa to volá? No viete, jak sa to volá, ale ja neviem, jak sa to volá. Volá sa to, že... No, branch mine. No a pustil som sa do robenia branch mineu, akože bolo to úplne že otravné, lebo furt mi tam tá voda vadila, ale nakoniec som to nejako dal. Išiel som potom úplne až k deepsetu. Sa mi zdá, že až k bedrocku som šiel. A mal som to tam osvetlené torčkami. A išiel som ku tomu bedrocku a potom som tam kopal v deepsete a našiel som tam len tak 10 dia proste. Nie pri sebe. Jeden som našiel 4 dia pri sebe, potom ďalšie 4 a potom ďalšie 2 pri sebe. Takže vlastne som našiel 10 dia. A to bolo všetko, čo som našiel. Ešte nejaké železo a tak. No a zoznamte sa s mojou novou bejskou.